Dámy a páni, dobrý deň. Stala sa nám taká vcelku nemilá vec, že minulý týždeň sme boli v Liptovskom Mikuláši, kde sme mali tlačovú konferenciu, ktorá sa týkala možného zrušenia alebo pozmenenia významu nemocnice v Liptovskom Mikuláši, čo súvisí aktuálne s reformou zdravotníctva. A po tejto tlačovej konferencii sa spustila vlna reakcií, či už zo strany koaličných alebo aj zo strany opozičných strán a samozrejme aj verejnosti. A preto by sme veľmi radi dovysvetlili túto tému, ako sa naozaj veci majú, prečo sme tú tlačovú konferenciu mali a prečo budeme v tlačových konferenciách naprieč celým Slovenskom pokračovať. Dovolte mi privítať Richarda Rašieho, podpredsedu strany a nášho odborníka na zdravotníctvo. A taktiež aj pani Zuzanu Dolinkovú, podpredsedničku strany, taktiež odborníčku na zdravotníctvo. Ďakujem pekne, dobrý deň. Skúsme si najskôr povedať, Richard, že prečo sme vlastne mali tú tlačovú konferenciu v Liptovskom Mikuláši a prečo si stojíme za tým, že sme tam naozaj boli oprávnene a že naše obavy o budúcnosť tejto nemocnice sú naozaj na mieste. Tak uvediem možno zásadný fakt, ktorý naozaj všetkým, ktorí sa snažia spochybniť to, že táto vláda chce nejaké akutné lôžka rušiť, tak všetci budú mať ten argument, že naozaj to tak je, lebo vláda sa rozhodla rušiť akutné lôžka v našich nemocniciach a tie lôžka sú chirurgické, internistické, neurologické, pediatrické, gynekologické, čiže sú to lôžka, na ktorých v súčasnosti my, naši rodičia, naše deti či naši priatelia a príbuzní ležia. A tým faktom je, že vláda sama sa zaviazala, že zruší 38% všetkých akutných lôžok, to znamená 10 729 lôžok. Ministerstvo zdravotníctva prezentovalo toto číslo jednoznačne. A keď si vezmete nemocnice na Slovensku, tak keď sa povedalo, že veľké krajské nemocnice, národné ústavy, špecializované nemocnice musia ostať, tak to rušenie lôžok ostáva už len na tie ostatné regionálne nemocnice po okresných mestách, po okresoch, ale aj niektoré väčšie nemocnice. Čiže na to, aby sa nazberalo deklarovaných 10 729 zrušených lôžok, na to treba naozaj minimálne 22 nemocníc akútnych zrušiť tak, že všetky tie lôžka, ktoré som menoval, sa zmenia na lôžka rehabilitačné alebo doliečovacie. A v Mikuláši sme boli preto, lebo v zozname, ktorý vytvorilo ministerstvo zdravotníctva, opakujem, vytvorilo ho ministerstvo zdravotníctva, nie my, v hlase sociálna demokracia, ale ministerstvo zdravotníctva, tak tam bola uvedená nemocnica Liptovský Mikuláš. A hovorím to ešte raz preto, že keď získali číslo 10 729, to znamená, že to číslo mali presné, tak to číslo museli naplniť presne lôžkami v nemocniciach a keď si zrátame 22 nemocnic, ktoré sa vyskytli v tomto zozname a počty ich lôžok, tak dôjdeme k tomuto číslu. Čiže keď niekto sa snaží teraz v chaose ukludniť situáciu, že nie, to nie je pravda, to my len rokujeme, keď rokujú, tak nemali toto číslo a tento zoznam nemocníc vôbec dávať a nemal vôbec vzniknúť. Asi sa všetci ale zhodneme, že s tým zdravotníctvom niečo robiť treba. Ako to vidí vlastne bývalá predsednička Zväzu ambulantných poskytovateľov? Áno, áno. Ja keď doplním ohľadom tých lôžok. Keď sme diskutovali ešte s ministerstvom zdravotníctva v rámci pracovnej skupiny, ja som teda sa zúčastnila iba jedného k návrhu optimalizácie siete nemocníc, a rozprávalo sa, že prečo ideme teda rušiť tie lôžka, tak ten argument bol, že ich máme oveľa viacej, ako je priemer okolitých krajín. A tu si myslím, že veľmi slabo sa komunikuje ten fakt, že prečo to tak vychádza, že tá obložnosť je proste zlá na Slovensku, respektíve, že prečo tie lôžka sú akutné a nevyužívame ich. Nie je to preto, že by sme tam nevedeli robiť operácie a výkony, ale preto, že nemáme personál. A tu sme vlastne zase na začiatku celého problému zdravotníctva, že nikto nikdy nepovedal, a to sme povedali aj na tlačovke v Liptovskom Mikuláši, že projekt ako stratifikácia alebo optimalizácia siete je určite treba riešiť, treba tie nemocnice špecializovať, ale nie je to ten kľúčový a hlavný problém, ktorý dneska musíme riešiť. My to, čo dnes potrebujeme riešiť, je začať od začiatku, začať personálom, financovaním zdravotníctva a začať teda od tých základov, ktorými je ambulantná zdravotná starostlivosť. Táto reforma ale je taká, že vláda si ako keby na seba naviazala ako Damoklov meč, lebo ináč teda nedostane peniaze z plánu obnovy. Preto všetci na ňu tlačia a hovoria, že teda musí. A veľmi sa čudujú, že prečo Hlas to nepodporuje, pretože teda ešte bývalý premiér a náš predseda Peter Pellegrini údajne prišiel s rovnakou reformou. Vtedy si ty bol podpredseda vlády, takže ako vnímaš toto, že vraj je to vlastne to isté a že my sme teda proti tomu?
No to je ďalšie klamstvo tejto vlády a myslím, že sa nikto z našich divákov či poslucháčov už aj nečuduje, pretože táto vláda klame od začiatku. Stratifikácia, ktorú navrhol ešte vtedajšie ministerstvo zdravotníctva, keď bol predseda vlády Peter Pellegrini, bola o tom, že sa teda začne, ako ho zvykne hovoriť Zuzana Dolinková, začne dom stavať od základov, táto vláda ho stáva od strechy, preto jej ten dom musí spadnúť, že sa najprv budú analyzovať všetky čísla, informácie, potom na základe výsledkov typov operácií, koľkých operácií, koľkých pacientov by sa malo pokračovať s poskytovateľmi, teda rozprávať s tými, ktorých sa to týka a rozprávať aj s ambulantnou sférou, ktorú veľmi silno Zuzana zastupovala. A na základe konsenzu priniesť riešenie, pretože keď prinášame riešenie, ktoré sa má dotknúť čo je len jedného pacienta, musíme byť odkomunikované. No a vláda urobila presný opak. Vláda teraz začala dom stavať od strechy, povedala, koľko lôžok chce zrušiť. Ešte s prepáčením bola tak nekompetentná, že to nahlásila do Bruselu, že to urobí. A teraz podmienila a teraz nás tlačí do toho, že odsúhlaste to, lebo nemusím, môžeme stratiť miliardu eur, ale aj na to máme riešenie. Brusel a bruselskí úradníci, oni chcú, aby sme nejakú reformu urobili, ale oni nám nepovedali, že máme rušiť lôžka v desiatkách nemocníc, respektíve meniť akutné lôžka na nejaké doliečovacie. Oni chcú reformu. Tak keď máme tú miliardu, máme stále čas. Ja si myslím, že stále vieme do Bruselu poslať iný návrh reformy, ktorý sa bude týkať napríklad podpory ambulantnej starostlivosti alebo podpory prevencie alebo čohokoľvek iného, čiže naozaj veľkej zmeny. A Brusel to veľmi rád odsúhlasí a nemusíme robiť kroky, ktoré v konečnom dôsledku zhoršia zdravotnú starostlivosť pre našich občanov, pretože keď zrušíte 10 729 lôžok, no asi sa to niekoho dotkne. A spádová oblasť nemocníc, ktorých sa to bude týkať, je viac ako milión obyvateľov. Ty to ako vnímaš to, čo bolo predtým, keďže si predtým bola na úplne inej strane a v inej pozícii a teraz? No ja musím povedať, že tým, že som sa medzi tými odbornou verejnosťou teda pohybovala aj v tom roku 2019, kedy sa riešila stratifikácia pani ministerky Kalavskej, tak nebolo tam úplne tak, akože to všetko zosúladené a akceptované všetkými organizáciami. Boli tam nejaké výhrady, boli tam nejaké kontroverzie. Tá komunikácia bola možno trochu lepšia, rozprávalo sa viacej, ale hlavne tam nebola tá limitácia, že my to musíme prijať preto, lebo inak nebudeme čerpať tie peniaze z plánu obnovy. Toto je podľa mňa veľmi alibistické tvrdenie celej vlády, lebo ja mám pocit, že ako by bolo treba už konečne si odfajknúť niečo z programového vyhlásenia vlády, aby sme už za 2 roky konečne niečo urobili, čo je tam napísané. A toto sa im hodilo, pretože materiál bol kvázi pripravený, niečo sa dopracovalo. Áno, urobili tam časť, ale iba časť ambulantnej zdravotnej starostlivosti, ktorá pokiaľ ja mám informácie, tak tiež nie je veľmi zatiaľ akceptovaná. Sú veľké pripomienky aj k tej reforme primárnej zdravotnej starostlivosti. O špecialistoch sa tam vôbec nič nezmieňuje a nikto nezmieňuje. Takže toto vidím ako také podmieňovanie prijatia niečoho len preto, aby sme čerpali peniaze. A ja sa hlavne pýtam, že čo to prinesie pre pacienta, ak schválime, keby sme aj prijali teda tento zákon, ako ho budeme implementovať do života, lebo my možno teda transformujeme niektoré nemocnice na tie komunitné, regionálne nemocnice. My nevieme, či tí lekári z tých nemocníc nám odídu potom do týchto nemocníc, alebo nám neodídu do dôchodku, alebo nám neodídu do zahraničia, či tam bude mať kto pracovať. Včera veľmi pekne napísal prezident Asociácie nemocníc Slovenska, že ak si bude lekár chcieť robiť atestáciu, bude si ju robiť týchto komunitných alebo regionálnych nemocniciach, no asi nie, bude primárne mať záujem ísť do inej nemocnice. A takisto, keď ja sa budem chcieť dať operovať, ale ten lekár sa presunie do inej nemocnice, tak ja takisto budem čakať na ten výkon rovnako dlho, len asi nebudem čakať na ten výkon možno v Liptovskom Mikuláši, ale v Banskej Bystrici, alebo v Bratislave. Čiže pre mňa ako pacienta túto dostupnosť a rýchlosť zdravotnej starostlivosti veľmi nezlepší. Čiže otázka je stále, že čo to má priniesť pre pacienta, okrem toho, že dobre, budeme špecializovať nemocnice, ale to tiež nebude teda zo dňa na deň. A to nie je stále to kľúčové, čo dnes potrebujeme. My hlavne potrebujeme, aby nás to mal kto liečiť a to potrebujeme dnes riešiť. Vrátane teda financovania celého zdravotníctva. Čiže to, že budeme mať rozdielne nemocnice na koncové, národné, regionálne a komunitné, tak to tomu pacientovi dnes asi výrazne nepomôže. A možno ešte len tak doplním veľmi stručne. Naozaj jedna z riaditeľok nemocníc, ktoré sa majú de facto rušiť, teda meniť z normálnych na tieto doliečovacie, povedala, že zdravotník nie je v rece zemiakov, jeho nevieme preložiť z jednej miestnosti do druhej. Mnohí lekári, sestry, zdravotníci, niektoré v dôchodkovom veku dochádzajú pol hodinu, hodinu dopravou, autobusmi, vlakmi do práce
A robia to preto, že si ešte pomôžu k dôchodku, no ale keď im tú nemocnicu zrušia, a keďže to je chirurgická sestra alebo lekár intenzivista, bude mať chodiť miesto pol hodiny do práce hodinu a pol, tak do toho dôchodku odíde. Alebo odíde úplne india. Možno každý pacient v regióne by sa mal zamyslieť. A keď sme hovorili o tom Mikuláši, tak vedľa Mikuláša je nejakých 40 km Poprad, na druhú stranu 30-40 km je Ružomberok. Majú pocit pacienti z Mikuláša a z tohto regiónu, že v Ružomberku nemajú čo robiť, alebo že v Poprade nemajú čo robiť? Veď tí ľudia tam predsa tiež čakajú na zdravotnú starostlivosť. A keď sa im má do týchto dvoch nemocníc prerozdeliť región, kde žije viac ako 100 000 ľudí a kde chodí viac ako 750 000 turistov, však sa zbláznia. Tie nemocnice nenafúkneme a tí všetci ľudia sa nepresunú. Čiže preto vravím, že keď sa niečo robí z Bratislavy od zeleného stola, bez toho, aby tí ľudia prišli do toho regiónu a rozprávali s tými poskytovateľmi, tak to musí dopadnúť takýmto naozaj zlým materiálom, ako vznikol. Budeme už končiť, aby sme teda nezaťažovali poslucháčov a divákov. Len si na záver asi povedzme, že naše tlačové konferencie v regiónoch budú ešte pokračovať. A skús možno povedať nejakých pár príkladov ďalších nemocníc, ktorých sa ešte táto zásadná zmena má dotknúť. No, týka sa každého kraja, ja poviem možno za ten východ, čo tak zarezonovalo. Teda v Prešovskom kraji sa zásadná zmena, teda zásadné rušenie akutných lôžok má týkať podľa materiálu Ministerstva zdravotníctva. Vranova, Sniny, Svidníka, Trebišovská nemocnica má úplne vzniknúť na rehabilitačno-doliečovaciu, Kráľovský Chlmec. Čiže sú to nemocnice, ktoré teraz majú toľko výkonov, alebo aj toľko pôrodov, povedzme si to rovno. V Trebišove je veľká marginalizovaná komunita, ktorá teda naozaj rodí veľmi intenzívne. No kde tie panie pôjdu? A kto sa o ne postará? A kto to všetko zvládne? To ešte raz vravím. Rušenie lôžka nie je vec, ktorú má robiť niekto, kto o tom nič nevie, z Bratislavy od zeleného stola. Je to vec, ktorá sa týka regiónov a ľudí, čo tam žijú. A keď chceme stabilizovať región, aby nás ľudia stále neodchádzali, tak aj to, že tam majú tú nemocnicu, je stabilizačný prvok. Aj zamestnancov, aj pre ľudí, ktorí tam žijú. Ďakujeme veľmi pekne, dámy a páni, že ste si pozreli toto naše vysvetľujúce video. My budeme v boji za dostupnú zdravotnú starostlivosť, za lepšiu zdravotnú starostlivosť pre Slovákov alebo ľudí žijúcich na Slovensku určite bojovať aj ďalej. A je veľmi pravdepodobné, že sa uvidíme aj v ďalších regiónoch, kde je otázne, že v akom režime má v budúcnosti fungovať nemocnica.